Dámy, moje moderátorky, ja som strašne rád, že vás mám obidve naraz a pred kamerou. Neviem vôbec, či v histórii Panorámy už takto boli moderátori pred kamerou a v takomto rozhovore. To, prečo som si vás pozval vlastne na takýto rozhovor, to sa diváci dozvedia až neskôr, priebežne. A ja rád by som vás v tejto chvíli, tak povediať, rád predstavil našim divákom a respektíve, aby ste sa vy predstavili našim divákom, hoci vás teda ako také poznajú, ale jedná sa mi o to kvázi zákulisie, teda Panorámy a vy a Panoráma. Tak poďme postupne, poďme tak chronologicky. Mirka je služobne staršia, teda je už dlhšie, je už pracuje v úvodzovkách, to pracuje, to neskôr sa vysvetlí. Je už vyše, tuším, 4 rokov. Tak povedz najprv ty, prečo ty a Panoráma, ako to vtedy bolo pred tými 4 rokmi, prečo si sa ty vôbec prihlásila ako nejaká moderátorka do nejakej Panorámy? Tak ja som videla inzerát v televízii, no a zaujalo ma to, že niečo iné zrazu robiť, byť moderátorkou v televízii, ako stretnúť rôznych ľudí, a na rôzne miesta sa dostanem a tak. Tak som si tak povedala, že však skúsim, uvidím, že možno, že tam bude teraz nejaký nával 20 ľudí, teraz výberové konanie, neviem čo. Tak som bola potom rada, že aj dostala som sa. No a ja už ako malá tuším, keď sme mali písať nejakú prácu do školy, to bol prvý stupeň základnej školy, tak som písala, že chcem byť moderátorkou v televízii. Tak som sa tak trošku splnila tento sen. A prečo tam to slovíčko trošku? Splnila som si ho úplne do poslednej bodky. No vidíš, tak to som chcel počuť, že ti to všetko splnilo, to, čo si predstavovala. Ty si teda prišla na to výberové konanie a teda tých 20 ľudí sa nekonalo. Nie. Takže ako to bolo vtedy a vlastne keď si išla na svoj prvý, alebo ešte skôr ako si išla na svoj prvý, chodila si s nejakou staršou kolegyňou najprv sa pozerať, tak ako to vtedy a tam bolo pred tými 4 rokmi? Moja prvá skúsenosť, keď som išla robiť prvý rozhovor do ulic, tak to viem, že som bola úplne nervózna. Pripravené vety na papieri, pozerala som stále do toho, furt, proste nevedela som nejakú tú vetu spraviť sama. No a postupne potom už som sa nejako do toho dostala. Tie začiatky boli ťažké dosť, kým opadne tréma človeka hlavne, lebo trému som mala, určite to má každý pred kamerou, keď stojí a aj keď ho nevidno, hej, z tej našej pozícii, ale no mala som trému. No a hlavne som sa bála, že teraz čo sa spýtam ďalej, čo keď nebudem vieť, čo sa spýtam ďalej a čo keď mi to vypadne. A tiež som mala problém počúvať človeka, čo hovorí a zároveň si pripraviť ďalšiu otázku. A sranda bola, keď niečo hovorí a ja som na to isté spýtala znova, lebo som ho nejak veľmi nevnímala. Nepočúvala. Hej. A také vtipné situácie niekedy si potom z toho zišli. No tak poďme teraz na striedačku k Nike. Tak ako to bolo ty, keď si sa hlásila do Panorámy? Teda kedy to bolo? Bolo to o niečo neskôr, teda ako Mirka. A teda tvoje nejaké skúsenosti a prečo samozrejme si sa vôbec prihlásila? Tak bolo to pred 3 rokmi, teraz zrovna v septembri. Sú to 3 roky, začínala výročie. No, začínala som maturitný ročník, čiže ešte som bola v Žarnovici a ty si hľadal vlastne moderátorku na miesto Mirky, keďže cez týždeň tu nemohla byť. A mne to mama povedala, že už asi dlhodobo tam bol nejaký ten oznam v televízii, že hľadaš moderátorku, že či by som nešla, alebo že ja som taká, že sa ničoho nebojím a tak, že či neskúsim. Takže mami na ťa nahovorila viac menej. No, mama ma nahovorila. Raz mi to navrhol učiteľ na strednej škole, že či by som nechcela robiť niečo takéto, že mám dobrý hlas, teda on to povedal. Tak a potom som sa nad tým aj tak zamyslela, že no, tak možno, že to nebude až také zlé, že skúsim to, že možno mi to niečo do života dá. Predtým by ma to nenapadlo, nebol to nejaký môj sen. No a vlastne tiež som čakala, že tu bude veľa ľudí a že budem vlastne, že tu bude to výberové konanie. A potom už vlastne sme sa v ten deň stretli. Neviem, či si ty na to pamätáš. No, až tak dopodrobná ani nie, lebo tak ako už je odtedy veľa vody pretieklo a už teda viacerí sedeli na takýchto miestach, ako teda myslím konkurzných miestach, takže už až tak dopodrobná nie. No a teda tvoja predstava bola nejaká predstava, hej, že televízia. No a keď si prišla do televízie Panorámy, tak a už ako teda
kvázi moderátorka, zobratá, novo zamestnaná, tak tvoje predstavy boli aké oproti, teda realita oproti tvojim predstavám? No myslela som si, že je to náročnejšie. Myslela som si, že budem musieť podstúpiť nejaké skúšky. Mm-hmm. Že, ako lebo, hovoríš o výberovom konaní teraz. Mm-hmm. Mm-hmm. Že ty budeš vyberať z viacerých ľudí na základe nejakého hlasu, že či mám nejaký zvučný hlas, či dobre vyslovujem a tak. Ale potom sa stalo to, že som do toho nabehla nejako veľmi rýchlo. Lebo vlastne Mirke sa vtedy nedalo. Ja si presne pamätám na tú prvú moju reportáž. No tak to si pamätám aj ja. Keď Mirka na poslednú chvíľu odriekla, teda, že nemôže ísť so mnou na tú reportáž a ty si tam vlastne sa ešte len chodila zaúčať s nami. To ako bola mladá, druhá reportáž, čo som sa zaúčala. Mladá kolegyňa, no a zostala si tam vlastne sama v tom prípade. Áno. No a viem, že som ti ešte teda niekde vonku, mimo tej miestnosti hovoril, čo sa máš spýtať a tak ďalej. A našťastie to teda bola len reportáž, len teda nejaký krátky útvar, trojminútový. Bola takže to asi to súťaž hasičov na Revískom podzámčí. Takže si to zdatne zvládla, tak vybrali sme samozrejme len to najlepšie z toho, čo si tam povedala vtedy. No, to najlepšie, ale také som spýtala. To videla. No, vtedy som to možno ešte nevidela tak kriticky, ale to, čo si mi povedal, som si stále v hlave opakovala tie isté otázky. Že toto sa musí. No a nepýtal som sa, pred chvíľkou som sa nepýtal už akože na konkurs, ale pýtal som sa ako na tvoje prvé skúsenosti, tvoju prvú robotu, no ale teda dostali sme sa k tomu, že teda ste. Kvôli čomu ste sa vlastne hlásili, pretože ste vedeli, že toto nie je ako pravé zamestnanie, že toto je len, no, ja neviem, ako to vôbec nazvať, nejaká brigádnická alebo krúžková činnosť, ak by sme to nejakým školským slangom nazvali. Takisto to nie je kvôli peniazom, hej, ako Panoráma. Tak kvôli čomu ste sa vôbec do toho hlásili? A teda aj povedzte hneď, ako to, že ste vydržali toľko. Teda 3 až 4 roky. Tak Mirka treba zase na striedačku. No tak ja som v tom videla takú dobrú skúsenosť do života, ale predsa je to niečo iné, nie je to taká robota, že teraz idem do Teska na brigádu, tak je to zase niečo iné s ľuďmi, hlavne je to práca s ľuďmi, čo mám rada. Taktiež veľa ľudí som stretla, dostane sa človek do zákulisia, aj tam, kde bežný človek sa nedostane. Rozpráva sa s rôznymi ľuďmi, či už sú to politici, nejaké skupiny hudobné alebo speváci. Herci. No a herci. No a tiež mi to pomohlo v životopise, keďže si to už píšem do životopisu. Keď som išla na casting za animátorku v slovenských hoteloch a akvaparkoch, tak to, že som tam mala, že robím moderátorku v televízii, tak mi veľmi pomohlo. To som bola veľmi rada, že teda túto prácu mám. No dúfam si dobre reprezentoval, dúfam si ich nesklamala potom, že keďže je tam dôležitá práca s mikrofónom, tak mi to pomohlo naozaj veľmi, lebo však táto práca je o mikrofóne a práca s ľuďmi, takže super skúsenosť do života si myslím. Takže a ja, ale a ešte si nepovedala, kvôli čomu ťa to a čo ťa tu drží v Panoráme. No drží ma to, že naozaj stretnem tých ľudí, iných, zase z rôznych tých kútov Slovenska, samozrejme. Spoznávam iné veci a tak proste je to taká skúsenosť do života. A páči sa mi to, beriem to ako hobby, čiže baví ma to. Keď ma to nebavilo, tak sa to robiť nedá. No a Nika? Tak ja som tiež vlastne chcela skúsiť niečo nové. Ešte som vtedy nevedela, že ktorým smerom sa budem môj život uberať, takže možno v tomto si nájdem to svoje. A musím povedať, že sa mi to vlastne už od začiatku, už keď som postupne strácala trému, tak sa mi to začalo páčiť stále viac a viac. Aj teda presne tí ľudia, ktorých som stretla, je to už za tie 3 roky, čo nie je až taká dlhá doba, ale to nespočetné množstvo ľudí, aj teda tých známych. A pochopila som, že sú to takí obyčajní ľudia ako my, že vôbec to nie je tak, ako to vyzerá, že mnohí z nich sú milší ako bežní ľudia, ktorých stretnem na ulici možno. Aj teda v Žarnovici som spoznala veľa ľudí a teda aj do toho zákulisia sme mohli nahliadnúť, že ako sa organizujú podujatia a tak. A je to tiež si myslím, že je to veľmi dobrá skúsenosť a ja dokonca rozmýšľam, keď doštudujem svoju školu, že možno by som išla aj niečo takéto ešte buď študovať, alebo
že by som sa uberala aj ďalej týmto smerom. No povedzme teda, keď si to načala v tejto chvíli, že vy ste obidve ešte vysokoškoláčky, tak povedzte, akým smerom študujete, lebo neštudujete mass media. Keď máš slovo. Ja študujem učiteľstvo, matematiky a anglického jazyka. Takže je to, inak je to podobné trošku, lebo aj tam treba ako mať nejaký prejav a tak, takže mnoho mi to pomohlo, lebo v škole, keď sme mali nejaké, hlavne na tej pedagogike, nejaké výstupy a tak, tak mi to pomohlo, že som nemala až takú trému ako spolužiaci. Pred ľuďmi. Vystupovať tak pred spolužiakmi, že možno som už nabrala takú trošku istotu a tak. A ten jazyk zase mi pomohol zase tu, že čo sa učím v škole, tak pri nejakých reportážach, keď sme robili s víťazmi plochej dráhy z iných krajín, tak tam sa mi to zišlo. Využila. Mirka? Tak ja študujem ekonomiku a manažment malých a stredných podnikov, takže je to úplne niečo iné ako táto práca. No a určite nevylučujem, že v budúcnosti sa možno budem venovať aj tomuto, keďže ešte neviem, čomu sa budem venovať presne konkrétne. A uvidíme, no ako nevylučujem to určite, lebo táto práca sa mi páči a baví ma to. Mm-hmm. No, keď už teda ty si teda Nika načala, ale tak môžeš Mirka pokračovať. Ste spomenuli, že obidve, že vám to, že ste radi a hlavne kvôli tomu ste radi, že ste sa mohli stretnúť s takými a onakými ľuďmi a zákulisie a VIP ľuďmi, hej, hercami, spevákmi a moderátormi a politikmi a tak ďalej. Koho vy z toho, z tých všetkých si najviac ceníte, že ste sa mohli stretnúť s nimi, Mirka? A tak to je ťažká otázka. No, tak ako ja si cením každého jedného, ktorého som mohla stretnúť, keďže bežne takto sa s ľuďmi, s takýmito ľuďmi nerozprávam. Takže či už to bol nejaký ten politik v reportáži, alebo nejaká hudobná skupina, ktorú počúvam doma bežne a teraz som mala možnosť sa s nej porozprávať, tak ako ja si to vážim, že som mala tú možnosť. Čiže si nemala svoju nejakú skupinu alebo svojho herca, na koho si sa tešila, zároveň aj bála s ním rozhovor spraviť a potom si ho ozaj naživo spovedala a rozprávali si sa s ním aj v zákulisí. Keďže sa mi táto práca páči a baví, tak ja sa teším na každú jednu reportáž, takže to je ťažko povedať. Takže nedostaneme z teba jedno meno. Ale... No asi nie. Dobre, Nika? Tak ja tiež sa mi, teda každý nejaký ten rozhovor mi utkvel v pamäti, ale najviac asi, čo sa mi najlepšie robil rozhovor, bol so Zuzkou Smatanovou, lebo to je tak jednoduché a skromné dievča, že... Viem, že ty si jej fanúšička navyše, takže viem, že si sa tešila na ňu. Presne, no, bo rada počúvam jej pesničky a tak, a je to podľa mňa najlepšia slovenská speváčka, tak som bola rada, že som mala tú česť sa s ňou rozprávať a ten rozhovor mi prišiel taký úplne uvoľnený, že som aj zabudla, že vôbec akože robím takýto rozhovor. Že všetko, čo som sa jej pýtala, zaujímalo mňa, že to išlo tak plynule. A vlastne potom ani som nemala problém s tým, že či bude dosť nahraté materiálu. A tak materiálu. Ešte vlastne Jožko nás potom zastavil, takže... Jožko kameraman, treba povedať. Áno, kameraman. V tej chvíli. Dobre, no možno nadväzne na tú otázku, koho by ste ešte chceli stretnúť. Teda, že ste sa s ním nestretli a chceli by ste ho spovedať. Politik, herec, spevák, moderátor... Miestny politik alebo nejaký miestny výnimočný človek? Kto? Koho prvé napadne niečo? Ja by som chcela nejakého moderátora. Buď z Markízy alebo z Jojky, to je jedno proste. Alebo moderátorku. Že, a rozprávať sa, ako chcela by som aj pre seba, že ja, aby som zistila... sa porozprávať. Ale teda aj, však keby rozprával o nejakej svojej kariére a tak... Takže, lebo to sú pre mňa ako osobnosti, lebo tiež by som to chcela vlastne robiť a že sa dostali tak ďaleko, ich obdivujem. Že dokážu si večer sadnúť a moderovať televízne noviny a tak, tak nie každý by to dokázal, takže takým človekom. A ty máš, Mirka, voľa koho by si ešte? Tak ja som nad týmto nikdy nerozmýšľala takto nejak, ale teraz keď sa ma to spýtal, tak prvé, čo ma napadlo, bol možno nejaký ten pretekár Speedway z Grand Prix, možno, lebo keďže na tieto reportáže chodím fakt rada, lebo plocha dráha Speedway ma baví a si myslím, že aj sa do toho trochu rozumiem.
Tak mala asi, by si sa ako moderátorka, redaktorka. Áno, takže ak keby som mala niekoho takto, tak nejaký ten fakt dobrý pretekár z Grand Prix. Uh-huh. A Maťo ti akože nestačí, hej? Určite Maťo áno. Vaculík, ako... Maťo Vaculík, áno, majster. Super. Ale ešte aj niekto iný, možno v angličtine, keby to bolo ten rozhovor. Aha, čiže ty v jazyku, hej, v inom by si sa rada. No, s ním, tak inak Maťo vie aj po polsku, aj po anglicky, tak ak môžeš, áno, na budúce sa s Maťom rozprávať v angličtine. Dobre, pohode. No, teraz je možno práve ten čas, kedy by som mal prezradiť divákom, prečo tento rozhovor. Pretože nastalo obdobie, teda september, kedy hľadáme ďalších moderátorov a moderátorky. Teda v tejto chvíli, o chvíľku teda budú môcť diváci vidieť nejaký si ten, nejakú si tú upútavku na to, že hľadáme a za akých podmienok. Práve preto som chcel, aby ste vy dve predstavili ako súčasné moderátorky Panorámy svoju prácu. Čo by ste odkázali tým, ktorí momentálne možno ani nechcú, alebo možno váhajú, že či ísť, neísť, začať alebo nezačať túto prácu, v úvodzovkách prácu, pretože v Panoráme to sa nejedná o prácu už aj kvôli peniazom, lebo nedostávate peniaze, aj teda kvôli tomu, že to je len taká občasná kvázi brigádnická práca. Takže kto by prvú? Ja by som im odkázala, aby sa určite nebáli. Nech to vyskúšajú, pretože nič za to nedajú. Je to super skúsenosť do života. Stretnú strašne veľa ľudí. Komunikačné schopnosti si veľmi vylepšia. Taktiež sa dostanú na rôzne miesta s rôznymi ľuďmi. Fakt, ako ak váhajú, aj keď neváhajú, tak mali by prísť a skúsiť. Ani to nebudú rady, neviem aké, a nebude nejaké prísne výberové konanie. Takže, a možno bude po tejto reportáži. No kiež by, že by bolo z čoho vyberať. Hej, ale určite to treba vyskúšať. Ja neľutujem, že som do toho išla a urobila by som to znova. Uh-huh. Nika? Uh-huh. Tak ja môžem len súhlasiť s Mirkou. Tiež keby som mohla, ako keby som ešte raz bola na tom mieste, tak by som sa určite prihlásila. Vždy je tam nejaký ten strach, ale pokiaľ niekoho bavia takéto veci a myslím, aj keď možno máva trému, ale tá tréma postupom času odíde a nič tým nestratí, keď sem príde. Uh-huh. Nič, lebo vy sa porozprávate, ty oboznámiš vlastne, o čo ide, a myslím si, že není sa čoho báť. Uh-huh. A zažije také veci, neviem, ja si už neviem predstaviť byť bez toho. Že by som aspoň raz za týždeň nešla na nejakú akciu a nezažila niečo nové. Fakt, človek je medzi ľuďmi a vidí stále nové a nové veci a obohacuje to môj život. Takže tiež. Tak tiež dúfam, že to padne teda tieto vaše slova na úrodnú pôdu, že sa nebudú báť prísť v najbližších dňoch a týždňoch vyskúšať do Panorámy. No a ja vám teda ďakujem za tento rozhovor. Prajem vám do ďalšej práci, aj do štúdia, veľa úspechov. Aj sebecky to teraz prajem, aby vám to išlo v tejto práci. Lebo keď to vám pôjde, bude to OK, aj pre nás všetkých v Panoráme. No a ja ďakujem za rozhovor.